Takže čaute, dnes sme sa vybrali na Košovskú hoľu, pôjdeme zo Spišských Vlách, cez Krompachy, Krompachský vrch, Gelnicu, až na Košovskú hoľu, tak sa poďte pozrieť s nami na to, ako to bude vyzerať. Hneď v úvode cesty, smerom zo Spišských Vlách, sa dá zastaviť aj v rekreačnom stredisku Zahura, z ktorého sa dá ísť na ďalšie cesty v pohorí Galmus. Po výdatnom týždňovom daždi máme takéto pekné máčky. Tak a pozrite sa, čo nám skrížilo cestu. Takáto vretenička. Práve som cez ňu prešiel. Tu sme v Uržiarskom stredisku Plejsy, kde Viki mimochodom prežil celé detstvo, alebo aspoň polovicu. No a čaká nás naše prvé náročnejšie stúpanie hore na Krompachský vrch. Tak ideme na to. Po ceste smerom na Krompachský vrch máme možnosť si doplniť vodu v tejto studničke. Vidíme, že je svieža. Výborná. A kto by mal veľa energie, tak kľudne sa môže ešte pohombať na takomto závesnom kolese. Čiže Viktor má asi ešte málo, tak ideme ďalej. Poďme na to. Práve sme dorazili na Krompachský vrch. Povieme vám, že to bola celkom makačka. No a pokračujeme smerom na Gelnicu. Ešte taká zaujímavosť, keď sme prechádzali cez Krompachy, tak som vám chcel povedať, že Krompachy sú takou vstupnou bránou do Volovských vrchov. Dá sa ísť smerom na Slovinky, odtiaľ do Poradskej doliny, alebo tu hore na Plejsy. A sú tu veľmi pekné a neobjavené cyklotrasy. Po ceste je viacero prameňov, takže s vodou nie je absolútne problém. Máme? Ochutnej, nie že sa posereš. Po tých majových dažďoch je v lese dosť mokro, čiže sa nedá jazdiť veľmi rýchlo, lebo za každou zatáčkou sa nachádza nejaká mláka, čiže nie je to úplne ideálne na rýchlosť, no ale tak nevadí. Oh! Krompachského vrchu sme sa spustili smerom na Gelnicu a objavili sme takúto krásnu vodnú nádrž Turzov. Takže v Turzove sa dá ísť aj do dedičnej štúlne. Keďže Gelnica bola niekedy veľmi slávna banská oblasť, tak je tu plno baní. Jednu z nich ste mohli práve vidieť. A tu nám máme ďalšiu. Tak, zase sme sa tu dať zamotali do ryti. Ahijaj. Poď dole! Nachádzame sa v Gelnici a teraz nás čaká ďalší vyšľap na chatu Eriku. 14,7 km. Začínam pociťovať náznaky únavy, tak uvidíme. Verče má lepšiu plienku ako ja. Stále štátame. Pri stúpaní na chatu Eriku a Košovú hoľu nás trochu vyplo a musíme dobiť energy. Ešte máme pred sebou 400 výškových. Takže dúfam, že to dáme. A potom nás čaká tento krásny zjazd po tejto asfaltke, na ktorý sa veľmi tešíme.
ten kopec stále nemá konca. Verča je trošku popredu. Nedáva si absolútne žiadne prestávky. Ja som si vydal 3, také minútkové. Toľko mi to pomáha, lebo už sa dobehnem. Ale už ideme fakt na dvoch. Konečne sme dorazili na Košovskú hoľu, celkovo nám to trvalo okolo 6 hodín. Sme vo výške 1246 metrov a otvárajú sa nám to tu na takéto pekné výhľady. Môžete vidieť. No a na vrchole sa nachádza aj takáto meteorologická stanica SHMU. A naozaj krásne výhľady. Tak viac, čo sa nám ešte ide podpísať. Našla som takú návštevnú knihu, ale asi už nenájdem voľné miesto. Tak. Zapísaná. Vedeli ste, že Košovská hoľa je najvyšší vrch vo Volovských vrchoch? Má výšku až 1246 metrov a sme radi, že sme to dnes zdolali. Vedú na ňu asi 4 trasy, no a my sme sa vybrali dolu z Margecian, respektíve z Gelnice. Tak, my si vychutnáme ešte tieto pekné výhľady. Pôjdeme na chatu Eriku, kde si dáme asi nejaké pivko a potom krásny, dlhý zjazd dole. Tak sa tešte. Takže po zjazde z Košovskej hole sme sa presunuli do Margecian a odtiaľ už pôjdeme vlákom do Spišských Vlách, pretože sa nám nechce chodiť po asfaltke. Prešli sme 65 km a stúpania bolo 1600 metrov, čiže máme celkom dosť. O to vám tam hodíme nejaké bližšie údaje. Z dneška to je všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau. Nachádzame sa... No a táto Košovská hoľa je najvyšší vrch vo Volovských vrchov. Tam vzadu je hviezdáreň. To je hviezdáreň? Hej. No je? Či nie, to nie je hviezdáreň, to je meteorologická stanica. Však SHMU.